Šimečka sa opakovane dostal do povedomia kvôli urážlivým výrokom o Slovákoch, napríklad prirovnanie voličov Smeru SD k sviniam. Smer sa líška sviniam vnútri ľudských bytostí a tie odpovedajú tým, že ho volia. Ďalší príklad. Vyhlásenie o národe z Babelcov, citujem. Tento premiér malého národa z Babelého, ktorý nikdy nebojoval. Slováci sú národ z Babelcov. Ďalší príklad. Prirovnanie voličov koalície k nacistom. Voliči koalície chcú, aby boli ukrajinské deti a ženy zabíjané a sú podobní Nemcom za Hitlera. Ďalší príklad. Kritika náboženskej viery Slovákov, citujem. Slováci ešte stále veria v Božiu spásu, čo je strašný problém v porovnaní s Čechmi. Tento komentár vyvolal otázky o rešpekte k náboženským hodnotám väčšinovej spoločnosti. Takéto výroky vyvolávajú otázky, či je jeho, v úvodzovkách, boj za slušnosť úprimný. Skôr pripomína Igora Matoviča.